Kamaráde, to nebude tak jednoduché. Však nikto nepovedal, že to bude jednoduché. Ono stačí trošku a potom to, vieš, prihádžeme iba. To nemusí byť ako do zeme, úplne hlboko. Len chcem toto sa mi ľúbi do toho miesto, tak som proste chcem na tomto mieste, aby bola. Nech to má pekné. Do teba dajú do kartónovej krabice. Tu môžeš na zem hádzať tú hlinu. Potom zeberieme túto z boku. To len takto na zem. Vieš, som myslel tak, že keď to, jak to hen tak, no, a rovno na zem. No a tam. A toto do hĺbky moc neurobíme, kamaráde. Nie, však to na to, dobre, však nie aj tak, koľko ide. Počkaj. To nie, nekazané. Koľko ide a tam, vieš, to len položíme. Sice my sme, ale nedáme aj s krabičkou, nech je pekne. Tam to položíme a navrch sa nahodí hlina. Tuto z boku sa odhrabe. To sa dá navrch. Neviem, na čo som to dával na ten statív, ale keď ho držím v ruke, ale nevadí. Nevadí. To by chcel taký ja som mal taký kedysi, on bol taký mäkký, že sa dá ohýbať, že to sa dá na strom vieš, obtočíš okolo stromu a ideš. Dobre, nechaj tak. Malo. Nie, však na to nasypeme navrch, vieš? A to spláchne, keď bude potom, vieš? To nevadí, však to aj tak dlho nevydrží. Tam nasypeme navrch trochu hliny a hotovo. To zase netrvá hodinu. Ale tak zase je to. No takto. Ale dobre, že to robíš ty, lebo nešla trafia spod mňa. Ja si potom odpojím kardan na takto, no. ale takto sa dá hlina. Takže no. Dobre. To stačí. To sa nenamáhaj zbytečne moc. Aby si mi tu neumrel. Kurva, to je krajanka, tak nepičuj. No. Však dobre. Ale aby si tu neostal s ňou. Teba by som zahádzal týmto iba. No však tam skončíš ty, keď ťa tu jebne teraz. Jak nazvem toto video? To bude nejako, že zomrela žilinská celebrita. Také, vieš, aby to všetci Žilinčania si pozreli. A odkaz na video pôjde naozaj. Pôjde na... Skús to položiť, ako to bude vyzerať. To pôjde na žilinskú stránku. Ale takto sa učíme s Džungárkou, Zuzankou. Dobre, aha, takto. A takto sa to namáža. No, tak môžeš zahrabávať. Povedz nejaké slova, pár slov. Zuzka. Bolo to zo Žiliny malá svíňa, no. Malé kusadlo zlaté. Ale nekúsala, ona len chytila. Ale nešla do krvi nejako. Nebola taká kusavá ako ty. Dobrá bola, no čo už. Aj sa dobre dožila. Musím pozrieť, ale mala skoro 2 roky, no. Jeden z najdlhšie žijúcich včkrečkov. No jo, čo narobíme. Nie, na vrch kameň nedávaj. Dopredu, keď na vrch pôjde tento náhrobný tento. No, aj tak už zajtra niečo zažere, vyhrabe. A to by nemalo. Uvidíme. Dobre. Chcem povedať, že udub to, ale radšej nie. Za 2 dní tu bude 4 policajné auta, že kto tu zakopal jakú Zuzku. Že nejaké batola tu je zahrabané. Lebo je tu 23-26.
Si budú myslieť, že ono, že nejaké trojročné decko tu niekto zakopal. Mohol som zobrať onú zlatú niť. To nie je niť, to je vlastne gumička pozlátená. Čo? Mám doma takú zlatú niť. Gumičku. Ty kristiemnutý. Táto oni tu robia niečo, čo ťa nemá čo zaujímať. Jak nechceš byť utopený vonom. Dobre. No. Posledný kúsok. To aspoň 2 dní vydrží. Oplivú normálne ozene to. Nie, dobre je to. Posledný odpočinok. Počúvaj pokoji, Žužu.